Ahojte! Dnes si rozpovieme príbeh misionárov Konštantína a Metoda, mužov, ktorí priniesli vieru a vzdelanosť našim predkom. Knieža Rastislav chcel, aby sa Veľká Morava osamostatnila nielen politicky, ale aj nábožensky. Uvedomoval si, že ak budú kresťanstvo šíriť len franskí kňazi, mohli by ešte viac upevniť vplyv Franskej ríše. Preto túžil vybudovať vlastnú cirkevnú organizáciu. Najprv o to požiadal rímskeho pápeža, no ten mu nevyhovel. Nemal k dispozícii vhodných misionárov a ani nechcel zasahovať na územie, ktoré spadalo pod správu franských biskupov. Rastislav sa preto obrátil na byzantského cisára Michala III. Ten v tom videl príležitosť posilniť vplyv Byzancie v strednej Európe. A tak roku 863 poslal na Veľkú Moravu dvoch výnimočných bratov zo Solúna. Konštantína filozofa a jeho staršieho brata Metoda. Solún, dnes známe ako Tesaloniky, je druhé najväčšie mesto Grécka. Možno ste tam už boli na dovolenke a lízali zmrzlinu pri Bielej veži, netušiac, že práve odtiaľ pochádzali Konštantín a Metod. Konštantín a Metod boli Gréci, ale už v detstve sa naučili macedónske slovanské nárečie, takže si s našimi predkami dobre rozumeli. Ešte pred odchodom na Moravu zostavil Konštantín prvé slovanské písmo, Hlaholiku. Preložil bohoslužobné texty, omšové knihy a modlitby, aby ľudia mohli vieru nielen prijať, ale jej aj porozumieť. Konštantín bol nielen misionár, ale aj vzdelanec a básnik. Je autorom Proglasu, prvej básne o význame slova a písma. Na dvore kniežaťa Rastislava bratia pôsobili asi 3,5 roka. Založili učilište, kde vzdelávali svojich žiakov a pripravovali budúcich kňazov. Cestou späť sa zastavili v Blatnohrade u Pribinovho syna Kocela a vyškolili tam ďalších žiakov. V Benátkach sa dostali do sporu s tzv. Trojazyčníkmi, ktorí tvrdili, že bohoslužba môže byť len v latinčine, gréčtine alebo hebrejčine. Konštantín im však rozumne oponoval. Veď predsa každý národ má právo počuť Božie slovo vo svojom jazyku. Napokon prišli do Ríma, kde ich pápež Hadrián II. Slávnostne privítal a schválil ich preklady. Konštantín tu ochorel a cítil, že sa blíži jeho koniec. Vstúpil do kláštora, prijal meno Cyril a roku 869 zomrel. Po bratovej smrti sa Metod vrátil na Veľkú Moravu. Pápež ho vymenoval za arcibiskupa a svojho vyslanca pre krajiny Rastislava, Svätopluka a Kocela. Metod to nemal ľahké. 2 roky ho väznili Frankovia, lebo im prekážal jeho vplyv. Aj po návrate čelil odporu, najmä od nitrianskeho biskupa Vičinga, ktorý sa snažil získať Svätopluka na stranu latinskej liturgie. Metod bol však neústupný. Okrem iného dokončil preklad Biblie do slovanského jazyka a napísal dôležitý veľkomoravský zákonník. Metod zomrel v roku 885. Tesne pred smrťou určil za svojho nástupcu kňaza Gorazda. Po jeho smrti však moc v cirkvi prevzali zástancovia latinčiny, slovanská bohoslužba bola zakázaná a Metodových žiakov vyhnali. Tí našli útočisko na Balkáne, kde zmenili Hlaholiku na Cyriliku, dnešnú azbuku, a šírili ďalej vieru medzi južnými a východnými Slovanmi. Bratia Konštantín, Cyril a Metod neprišli len ako misionári, priniesli dar písma, vzdelanosti a nádeje, že viera a kultúra môžu patriť aj vlastnému jazyku. Aj vďaka ním sa Veľká Morava stala kultúrnym centrom Slovanov a ich odkaz žije v slovanských národoch dodnes. Sme radi, že ste si pozreli toto video, držíme vám palce pri učení a ak chcete podporiť ďalšie videá, nezabudnite na like, komentár či odber.